Zásadní rozdíl oproti jiným projektům je, že jsme rozhodnuti vytvořit si projektem nový domov a osobně dohlížet nejen na provoz a ekonomiku celého projektu, ale také reagovat na podněty a připomínky přímo na místě v reálném čase. Když za námi přijedete do místa, kde trvale žijí Čechoslováci. A kromě toho, že vám budeme rozumět ve vaší rodné řeči, přineseme sebou ze srdce Evropy také ducha naší kultury a gastronomie. Nami stavaný rezort je priamo na pláži pri Atlantickom oceáne, uprostred krásnej prírody, susedíme s prírodnou rezerváciou. Oblasť je vhodná na rekreáciu, kúpanie, vodné športy, potápanie, rybolov, ale aj cestovanie po okolí, či už po súši alebo po mori. Je takisto dôležité spomenúť, že na ostrove nežije žiaden živočích, ktorý by vás mohol kusnúť, zožrať alebo vám nejako ublížiť. Naozaj sa tam nevyskytujú ani pavúci, ani krokodíly, ani levy, takže dovolenka v Dominikánskej je veľmi bezpečná a veľmi príjemná a ako perličku by som uviedol, že môže byť aj zdravá. V blízkosti nášho hotela sa totiž nachádzajú veľké soliská a ráno okolo 6, keď sa vyparuje jód, sa prechádzať popri týchto soliskách vám prinesie naozaj úľavu pri dýchacích problémoch. Okrem zhodnotenia investície a pravidelného výnosu získate v prípade kúpy apartmánu dovolenkové sídlo v Dominikánskej republike, ktoré vám vo vašej neprítomnosti kumuluje finančné prostriedky z ďalšieho prenájmu. A druhou možnosťou je stať sa členom klubu Atlantico a požívať tak výhody z tohto členstva, či už je to bezplatná dovolenka v rezorte, alebo zvýhodnené podmienky pre našich investorov, ktoré plánujeme dlhodobo aj do budúcna.